daj odber a like, lebo sa to oplatí. Jo, čaute ľudia, moje meno je Resida. Dneska ideme zase hrať Fake Steal a Brain Rot. Takže nezabudnite si dať dobrú mianku a my sa ideme pustiť do videa. Takže už sme vo videu, takže ja si prvú vyberiem asi túto. Dúfam, že tam zase nebudú nejaké, že collect, že nejaký proste, že tam bude mať všade brain roty, ale to dúfam, že sa nám dneska nestane, takže dáme. No, takže okej. Čo tu máme? Čo? Skúsim nejakú inú hru, lebo keď tu máme len tak brain roty, tu zrazu. Ja neviem, čo to má akože znamenať. Čo je? Ja neviem. Dobre, radšej choďme na ďalšiu hru. Day one. Čakaj, a chcem vidieť, čo tu mám zabrať. Nedá hrať. Si dáme log base. Čakaj, tu mi to tu. Los Spider Rings. Takže, čo je? What? Keď máme tu nejak... What? To čo je? A my máme koľko veľa peňazí. Už máme zrazu... To je strašné, akože... To len tak... Neviem čo, ale asi skúsim všetky predať, aby... Dobre. Skúsim aj tento predať. Všetko skúsim predať a idem znovu celé. Rebirth si dám, neviem, či tu môžem mať Rebirth. Či to nebude za Robuxy, lebo v tejto dobe už je všetko za Robuxy. Prosím, ukradnite mi aj dačo, prosím. Brain Rot je jeden. Los Lucky Blocks. To je jeden, akože fakt, neviem. Dobre, a skúsim si dať Rebirth. No, ja som to vedel. Počkaj, nie, tu je zadarmo, nesmie Rebirth. Rebirth. A čo? Ja neviem. A mi to nejde Rebirth, takže asi ideme radšej na ďalšiu hru. Oj. Počkaj, musím to napísať. Tak. Tak toto. Máme normálny styl a brain rot. What? OK, skúšam nejaký... To sme mali teraz. Toto napríklad. OK, zaujímavé. A to nie je styl brain rot. Takže musíme ísť na ďalšiu hru. Toto nie je styl brain rot. Chcem styl brain rot. Tu ja dúfam, že toto bude styl brain rot. A mimochodom ešte, keď sa mi toto načíta, tak či by ste chceli, aby som aj ja začal nahrávať styl brain rot. Čo je? Čo je? No to vôbec nechápem. Choďme radšej na ďalšiu hru. Lebo tohoto asi ani nechápem. Počkaj. Takže ideme na ďalšiu hru. To čo je za dneska fail? Všade fail. No jasne.
OK, toto vyskúšame. Nejaké, že LOL, Steel Brainrot. Už sme tam boli chvíľku, len už sa nám to tu musí tak dlho načítavať. Takže napíšte mi do komentárov, či chcete akože Steel Brainrot, alebo možno, že keď sa ja sám rozhodnem, bude Steel Brainrot. Aha. Tak asi toto bolo všetko. A čau.